Sledujete reláciu Cestujeme s Hechterom. Dnes v našom štúdiu vítame hostí, ktorých už určite poznáte z nášho vysielania. Katka Zaťková, dobrý deň. Dobrý deň. A Peťo Pozníček. Príjemný dobrý deň. Vítajte u nás v štúdiu. Aká bola cesta? Tak ja som to mal trošičku ďalej ako Katka, čiže ja som prišiel zo stredného Slovenska, ale cesta bola fajn, takže verím, že sa to leto pomaličky blíži, preto sme aj tu. Žiaden z vás nešiel z ďalekej Kréty? No zatiaľ nie, čaká nás to cez leto. To je práve tá destinácia, o ktorej sa dnes budeme rozprávať. Tak Katka, povedz nám niečo viac o Kréte. Kréta po grécky Krity je najväčším gréckym ostrovom. Rozprestiera sa na ploche 8300 km štvorcových s počtom obyvateľov 630 000. Do roku 1972 bola hlavným mestom ostrova Chania a potom už neskôr sa ním stal Heraklion. Hovorí sa tu, ako úradným jazykom je gréčtina, ale v pohode sa dohovoríte aj anglicky. Kréta je krásny rozprávkový ostrov, má krásne dlhé pieskové pláže, krásnu prírodu, kopec jaskýň, výborných ľudí, pohostinných a takisto aj výbornú kuchyňu. Krétu zo severu obmýva Krétske more a z juhu je to more Libijské, čiže vlastne Kréta oddeluje Európu od Afriky. Čiže je to ostrov, čo tam všetko môžeme na tomto ostrove nájsť? Tak v prvom rade by som, kým poviem, čo všetko tam môžeme nájsť, by som ešte doplnil Katku s tým, že Kréta naozaj svojou polohou je veľmi zaujímavá. To znamená, že nachádza v priemere tých 200-250 km jednak od gréckej pevniny, jednak od Blízkeho východu a samozrejme aj od africkej pevniny. Čiže tá poloha je naozaj veľmi strategická a preto už aj v minulosti bola takým záujmom dobyvateľov a tá história veľmi, veľmi zaujímavá ako taká samotná. Čo všetko tam môžeme nájsť? Tak v prvom rade by som povedal, že Kréta, možno na prekvapenie mnohých turistov, ktorí tam prídu, má krásne vysoké pohoria. To znamená, že keď slovenský turista vystúpi, tak sa možno bude cítiť trošku ako v našich Tatrách, pretože tie vrcholy, ktoré sú tam, často presahujú výšku 2000 metrov. Najvyšším vrchom celej Kréty je vrch Psiloritis. Ten sa nachádza v pohorí Ida. Je to medzi hlavným mestom Heraklion a mestom Retinom, ktoré je tretie najväčšie mesto na Kréte a má výšku 2456 metrov. Katka spomínala, že v týchto pohoriach sa nachádzajú naozaj krásne jaskyne. Možno by ste neverili, že práve toto pohorie je v zime zapadnuté snehom a keď sa pomaličky už, keď prichádza jar, všetko sa prebúdza, tak na Kréte zažijete nádherné pohľady, alebo nádhernú atmosféru v tom prípade, že vy ste už na plážach niekedy v máji a ešte na tých vrcholkoch sa nachádza sneh, čiže je to nádhera. Okrem týchto krásnych hôr tu nájdete nádherné pláže, jednak či je to sever alebo juh, čiže severné pobrežie alebo južné pobrežie. Nájdete tu samozrejme nádhernú históriu. Kréta je históriou úplne opradená a čo by som vyzdvihol, tak je to samotná mytológia. Určite viete, že príbehy jednak o bohovi Zeusovi, ktorý sa narodil na samotnej Kréte, alebo o Dajdalovi Ajkarovi, alebo o Sirenách a Múzach, to všetko pochádza vlastne z tohto krásneho čarovného ostrova a hlavne opradeného mytológiou. Tak teda akého turistu by sme mohli dostať na Krétu? Čiže nie len toho, ktorý chce navštíviť hory a taktiež tie piesočnaté pláže. Čo ďalšie tam môžeme vidieť a nájsť? Ako spomínal už Peter, tú históriu, lebo tá je ozaj bohatá na Kréte a človek si odnáša z nej ozaj nezabudnutelné zážitky. Je to taká dovolenka, ktorá je pre tých skôr lenivých, alebo pre tých, ktorí chcú nejaké poznávacie pobyty, zájazdy, niečo také? Ja si myslím, že je to už v dnešnej dobe vyvážené. V minulosti to bolo tak smerované tým spôsobom, že tie ubytovania boli aj jednoduchšie, čiže ľudia si väčšinou požičali auto, motorku, alebo sa vybrali na nejakú turistiku, našli nádherné pláže, krásne historické pamiatky, nádherné paláce z minojského obdobia. V dnešnej dobe už samotní Kréťania zistili, že musia udržiavať ten trend, ktorý je moderný, a to sú vlastne hotely s all-inclusivom, čiže už tam nájdete aj veľké hotelové rezorty, ktoré ponúkajú tie 100% komplexné služby, čiže ten klient nemusí ani ten hotel opustiť, ale na druhej strane som veľmi rád ja osobne, že Kréta si stále zachováva taký typ turistov, ktorých sú naozaj aj poznávať. To znamená stále si zobrať nejaký ten dopravný prostriedok a ísť sa pozrieť na nádherné pláže, ísť sa pozrieť do hôr, prejsť krásne rokliny, ktoré sa nachádzajú v týchto horách, alebo navštíviť tie malebné zákutia. Ja by som ešte vyzdvihol, že Kréta je určite takým tým tradičným gréckym ostrovom alebo takým tým najtradičnejším. Oni tí Kréťania sami sa tak trošičku z toho Grécka vyčleňujú. Kedysi Kréta bola samostatná, ona sa pripojila k Grécku trošičku neskôr v tej histórii a to z nich stále zostalo. Čiže tá tradícia je tam veľmi silná a zohráva tam veľmi silnú úlohu a to si všimne určite turista na každom kroku, kde sa pohybuje. Má možnosť turista zaznamenať v Grécku nejaké tie problémy, ktoré tam majú v tej krajine?
Nakoľko je to ostrov, tak ostrov je veľmi kľudný. Také tie, čo boli tzv. Nepokoje, týkalo sa to väčšinou pevniny a hlavného mesta, ale na tých ostrovoch okolitých aj týchto hlavných, čo napríklad aj Kreta, tam ľudia pokojne žijú, kľudne dovolenkujú, nič sa tam nedeje, takže nie sa čoho obávať, tam vycestovať. Práve tá Kreta by mala byť hitom tohto leta, tak poďme sa pozrieť na to, aké strediska môžu naši diváci navštíviť. Čo by ste odporúčali? Tak naša cestovná kancelária má v ponuke strediska v oblasti Heraklionu. Začala by som tým strediskom, čo je také najbližšie a možno, že aj také malebné, známe stredisko, a je to stredisko Stalis. Je to menšie stredisko, ktoré sa v podstate vybudovalo asi tak od 80. rokov a s tým, že má krásnu dlhú pieskovú pláž asi 6 kilometrov a vlastne nachádza sa medzi dvomi známymi strediskami, a to je stredisko Mália a Hersonisos. Stalida je skôr takým pokojnejším strediskom, čiže keď chce niekto rušnejší nočný život, tak to má na kúsok ozaj naskok do Málie a takisto do známeho Hersonisosu, kde sa nachádza aj taký známy najväčší vodný park, akvapark. V tomto stredisku takisto sú kopec reštaurácií, obchodov, takých malých taverien, kde si klienti môžu posedieť pri výbornom gréckom jedle a takisto aj pri príjemnej gréckej hudbe. V tomto stredisku ponúka naša cestovná kancelária hotely, ktoré sa nachádzajú len kúsok od pláže, s ponukou stravovania polpenzie. Raňajky sú ako švédske stoly, takisto aj večere. Je to štandardné ubytovanie, čiže je vhodné aj pre rodiny s deťmi, takisto aj pre mladé páry, čiže pre všetky vekové kategórie. αλλάξει σαν παιδί και είχα ηρεμήσει να με πιστός ειλικρίνα. Είχα αποφασίσει, μα ήρθαν και σου είπανε πως πάλι τριγυρνάω. Ďalším strediskom je stredisko Amoudara. Nachádza sa asi nejakých 20 km od Heraklionu. Je to stredisko tiež také kľudnejšie, pokojnejšie. Tam máme v ponuke hotel s ponukou stravovania all inclusive. Nachádza sa priamo na krásnej pieskovej pláži. Od centra, kde nájdete ten nočný život a tie obchody, reštaurácie asi len nejakých 500 metrov. Tento hotel je tiež vhodný aj pre rodiny s deťmi alebo aj mladé páry, čiže všetky vekové kategórie. Ďalším strediskom je stredisko Analipsy. V Analipsi máme v ponuke hotel s ponukou stravovania all inclusive. Je to veľmi príjemný hotel, ktorý sa vlastne nachádza na konci tohto strediska, čiže v takej kľudnej, pokojnej časti. Je priamo na pláži, má veľmi výborné služby, navštevuje ho väčšinou taká francúzska klientela. Ako som spomínala, je s ponukou stravovania all inclusive, čiže takisto pre rodiny s deťmi alebo aj mladých ľudí. Do centra Analipsy ako strediska sa dá prejsť pobrežnou promenádou. Je to v podstate také malé rybárske mestečko, z ktorého sa postupne vybudovalo potom také turistické centrum, kde nájdete takisto obchody so suvenírmi, taverny, nejaké bary na posedenie a rôzne iné veci na strávenie príjemnej dovolenky. Máte v ponuke hotely, ktoré sú aj pre náročnejších klientov práve na tomto ostrove?
Áno, určite si naši klienti vyberú z tej ponuky, ktorú máme, či už chcú to stravovanie all inclusive alebo len tú polpenziu s tým, že by vyskúšali aj miestnu grécku kuchyňu v tých tavernách. Akí sú Gréci, konkrétne Kréťania? Majú radi turistov? Ako sa k ním správajú? Takto sa chopím tejto otázky ja, určite. Kréťania sú podľa môjho názoru jedni z tých najpohostinejších Grékov, ak sa to dá tak nazvať, keď sa budeme baviť len o Grécku. Stále to vyplýva aj z toho, že keď tam príde ten turista, tak oni vedia dať tú pridanú hodnotu. Jednak to, ako sa správajú k tomu turistovi, a jednak, že vždy vedia niečo ponúknuť aj navyše. Vždy, keď sa napríklad nejakej tej taverne, reštaurácii alebo nejakom tom bare, tak vždy navyše príde nejaký ten nápoj, vždy navyše príde nejaká tá sladkosť na konci toho jedla, alebo proste to krátke pozhováranie, kedy sa ten klient dobre cíti v tej taverne alebo aj v tom samotnom hoteli. Vždy sa snažia v podstate v tých hoteloch vyhovieť tomu nášmu klientovi, kedy si to možno nebolo až také dôležité, pretože tí turisti tam, ako sa hovorí, chodili sami. V dnešnej dobe sa samozrejme aj tie grécke ostrovy medzi sebou, aj ostatné krajiny a destinácie Stredomoria bijú toho klienta, čiže tá pridaná hodnota je veľmi dôležitá a toto Kréťania zvládajú úplne na jednotku, ako sa hovorí. Či je to už na severnom pobreží alebo na južnom pobreží, čiže tá pridaná hodnota je tam obrovská a snažia sa tomu turistovi vytvoriť takéto domácké prostredie, aby sa im tam samozrejme vrátil o rok. Okrem Severnej Kréty máte v ponuke aj novinku a to je práve Južná Kréta. Áno, Južná Kréta je nádherné miesto, nádherná pozícia pri Libyskom mori. Je to miesto, ktoré ešte nie je tak postihnuté turizmom ako ten sever. Na Južnej Kréte ponúkame stredisko Plakias, ktoré bolo známe tým, že to bola tiež malá rybárska dedinka, ktorú postupne začali navštevovať tí miestni rybári a začali o nej chýriť krásne ako veci, takže začala sa postupne zväčšovať, pribudalo tam obyvateľstvo a postupne sa z nej vytvorila krásna turistická destinácia. V Plakiase ponúkame hotely s možnosťou stravovania all inclusive. Tieto hotely sa nachádzajú kúsok od seba, asi nejakých 30 metrov, od pláže sú nejakých 150 metrov. Pláž je krásna, dlhá, piesková. Slnečníky a lehatka, ležadlá nie sú v cene, ale dá sa s miestnym obyvateľstvom dohodnúť na rozumnej cene. Je to od nejakých 8 až 10 eur za celý set. V hoteloch, ktoré som spomínala, že má ponuke naša cestovná kancelária, sú kategórie, jeden je 4-hviezda, druhý je ako 3-hviezda, s tým, že sú kompletne zrekonštruované a ponúkajú veľmi kvalitné služby. Ďalším strediskom je stredisko Damnony. Tu ponúkame krásny hotel s možnosťou strávovania polpenzie, ktorý sa nachádza na krásnom útese, z ktorého je nádherný výhľad na veľmi známu pláž Damnony. Je to skôr také kľudnejšie, pokojnejšie miesto, takže je stvorené pre ľudí, ktorí chcú ozaj zrelaxovať a oddychnúť sa na tej dovolenke. Keď sme ale takí cestovatelia, ktorí chcú aj niečo zažiť, chcú aj niečo vidieť, okrem toho, že budú len oddychovať na krásnej pláži, tak teda mali by sme navštíviť aj niektoré miesta. V rámci týchto všetkých pobytov je možnosť aj fakultatívnych výletov. Aké výlety to sú? Tak v prvom rade, keď sú klienti ubytovaní napríklad na tej severnej Kréte, tak jednak tá dostupnosť, napríklad aj tou mestskou hromadnou dopravou, takto sú tie najbližšie historické pamiatky, ako je jednak v centre hlavného mesta Heraklion, aj to palác Knossos. Dá sa tam i samozrejme aj organizovanie so sprievodcom, to takisto ponúkame. Je tam nádherný výklad a ľudia sa dozvedia hlavne informácie o tom najslávnejšom období, o tej minojskej civilizácii, ktorá sa datuje od toho roku 3000 pred našim letopočtom a znamenala vlastne rozvoj tej európskej kultúry a európskej civilizácie. Čiže palác Knossos určite odporúčam. Takisto nedaleko, zase východnejšie sa nachádza palác Mália. Takisto môžu naši klienti navštíviť tento palác v rámci exkurzií. Okrem iného zo severu ponúkame aj lodný výlet. Je to lodný výlet na Spinalongu. Je to výlet do nádherného zálivu k mestu Agios Nikolaos. Záliv sa nazýva Elunda. Odtiaľ vyrážame loďou na krásny ostrov Spinalonga, ktorý bol kedysi kolóniou malomocných. To je veľmi dôležité spomenúť, nebojte sa, už nič tam nehrozí, nie je to krásne sprístupnené, uvidíte, ako si tam tí ľudia nažívali, tá história je veľmi, veľmi zaujímavá a už tá samotná pláva tou loďou po tomto nádhernom zálive je krásna. Čiže je to jeden z tých takých top výletov, kde sa dozviete jednak o histórii, dokonca si aj zaplávate, pretože je tam prestávka aj na kúpanie.
καρδιά μου θα σε περιμένει. Είμαστε μαζί για μια ζωή δεμένοι. Εμένα σου πια αγκαλιά και να κοιμάσαι, θα θυμάσαι. Ποτέ μου δεν το πίστεψα ούτε για μια στιγμή, όταν με τα μάτια σου κλαμμένα, όταν με τα μάτια σου κλαμμένα, το βράδυ εκείνο το στέρνο μου είχες πει. Μάγκα βατού, μάγκα βατού, μέρα βατού, μάγκα βατού. Τα τσιγκάνικα τα λόγια ποτέ δεν τα ξεχνώ. Είμαστε μαζί δεμένοι, να φύγω δεν μπορώ. Θα μου λείπεις, θα σε ψαχνώ, θα σε νοσταλγώ. Okrem iného ponúkame výlety pochopiteľne aj trošku do vnútrozemia. Tá história, ako som hovoril, na Krete je veľmi bohatá. Máme tam aj ďalšie paláce, ktoré stoja za to navštíviť, čiže naši sprievodcovia vás zavezú do Festosu, je to tretí najväčší palác, ktorý sa nachádzal vôbec na Krete. Takisto do Gortiny, alebo Gortisu, to bolo bývalé hlavné mesto počas rímskej nadvlády, pretože Kreta bola okupovaná kedysi rímskymi vojskami a Rímanmi, a takisto je to ešte návšteva Mataly. Je to známa legendárna pláž, hlavne pre tých, ktorí prežili tie 60. roky hippies, takže na tejto pláži v Matale sa stretávali práve prívrženci tohto hnutia. Je to veľmi zaujímavé miesto, je to prekrásna pláž, kde sa urobí prestávka na kúpanie, takže Festos Gortis Matala je ďalší fakultatívny výlet. Tieto výlety sú všetky dostupné samozrejme aj pre klientov, ktorí sú ubytovaní na južnej Kréte. Z juhu by som samozrejme odporúčal práve pre klientov si buď požičať auto alebo motorku, ísť na tie najbližšie pláže alebo na krásne zákutia, ktoré sa nachádzajú pri stredisku Plakias. Jednak sú to krásne pláže Amudy. Je to nudistická pláž, dá sa tam pešo dojsť dokonca aj z jedného nášho hotela, ktorý ponúkame na južnej Kréte. Je to z hotelu Damnony. Čiže kto má rád nudizmus alebo naturizmus, nech sa páči na pláž Amudy. Je to pešia dostupnosť tohto hotela, čiže nemusíte chodiť len do Chorvátska, ale aj na Krete všetko toto možné. Alebo je to potom pri Plakiase krásna pláž Suda, čiže tam odporúčam určite našim klientom sa ísť tiež pozrieť. Pochopiteľne naši klienti môžu využiť aj fakultatívny výlet na Preveli. Je to krásne miesto, ktoré sa nachádza nedaleko Plakiasu. Dá sa tam dojsť loďkou alebo samozrejme aj autobusom. Čiže sú tam dve možnosti návštevu Preveli. Preveli je krásne miesto, je to palmová pláž s nádhernou riekou, ktorá sa práve vlieva do mora, preteká cez pláž, čiže ľudia sa môžu okúpať aj v sladkej vode, aj v slanej vode, ako sa hovorí. Kto by chcel opustiť na 1 alebo 2 dní Krétu samotnú, ponúkame fakultatívny výlet na Santorini. Je to jeden z Kykladských ostrovov, známa Tyra, je to bývalý sopečný ostrov, alebo je to sopečný ostrov stále, ktorý zaznamenal obrovskú erupciu, ktorá kedysi v minulosti priviedla na Krétu aj obrovskú vlnu tsunami a vlastne zrovnala zo zemou celú tú minojskú kultúru. Santorini je jedným z tých najkrajších ostrovov, ja si dovolím tvrdiť, aj na svete. Určite poznáte tie krásne biele malebné domčeky, ktoré sa nachádzajú na tých sopečných útesoch, čiže návšteva tohto ostrova stojí určite za to, jednak aj jeho samotná história a tie malebné uličky, ktoré ponúkajú tie najkrajšie výhľady možno do všetkých tých gréckych ostrovov. Kto by chcel ísť trošičku ďalej, tak ešte ponúkame výlet na Grambúzu. Je to nádherný ostrov, ktorý bol okupovaný aj Benátčanmi, neskôr aj Turkami, a je to výlet, kde pôjdete na západ ostrova, loďkou sa prepravíte na tento krásny ostrov Grambúza a odtiaľ sa pôjdete kúpať do prenádhernej lagúny Balos. Lagúna Balos je jedna z najkrajších pláží takisto vôbec na svete. Nájdete ju vždy v tých zoznamoch aspoň tých 20 najkrajších pláží na svete. Takže tých fakultatívnych výletov je tam naozaj dostatok. Ľudia si na svoje prídu, ako sa hovorí, či už pôjdu so slovenským sprievodcom alebo individuálne. Ešte by som chcela povedať, že vlastne o týchto všetkých fakultatívnych výletoch dostanú informácie od našich delegátov. Presne im povedia, v ktorý deň sa konajú aj koľko stoja. A ešte také krátke doplnenie. Ja by som už takým fakultatívnym výletom nazval aj samotný transfer z letiska v Heraklione, keď klienti priletia na južnú Krétu. Ten transfer je naozaj veľmi krásny. Budete musieť prekonať vlastne pohorie, kým sa dostanete na južnú Krétu, pretože to pohorie tvorí takú prirodzenú strechu, ktorá sa tiahne od východu na západ, a keď sa človek vždy chce zo tej severnej Kréty na tú južnú dostať, tak musí prekonať tie pohoria. Je to nádherná malebná cesta, kde prekonáte niekoľko krásnych tradičných gréckych dediniek, kde pôjdete cez
Euroklinu, Kurturiaty s autobusom. Ten transfer nie je náročný a pri tých krásnych pohľadoch vám ubehne naozaj rýchlo. Reálne sa odhaduje ten transfer, je ten transfer približne hodinu a pol, ale naozaj už samotný ten transfer pokladám za fakultatívny výlet, ktorý je v podstate, dá sa povedať, zdarma. Áno, spomínali ste to, že turisti priletia do Heraklionu. Mňa zaujíma, odkiaľ môžu naši turisti letieť. Tak naša cestovná kancelária ponúka lety z Bratislavy a z Košic. Čo sa týka Bratislavy, letí sa priamo do Heraklionu a máme v ponuke týždňové alebo 11-12 dňové pobytové zájazdy. A čo sa týka z Košíc, tu máme v ponuke 11 a 12 dňové pobytové zájazdy. Doba letu je zhruba 2,5 hodinky a vlastne už potom zo samotného príletového mesta Heraklionu už tam bude čakať náš delegát, ktorý ich transferovým autobusom vlastne prevezie priamo do strediska, do hotelov, kde ich aj ubytujú. Aké dlhé pobyty vy osobne preferujete? Alebo čo by ste odporúčili turistom? Aspoň koľko, minimum tých dní, ktoré by mali stráviť práve na tomto ostrove Kréta, aby sa naozaj žili aspoň trocha s tou krajinou a oddychli si? Tak, ak dovolíš, Katka, to je ťažká otázka veľmi. My teda ponúkame klientom tie týždňové pobyty alebo 10-11 dňové pobyty. Možno to niekomu stačí, ale ja si myslím, že človek, ktorý príde na Kretu, si tú Kretu zamiluje a ja hovorím, že tú Kretu treba poznávať na etapy. Určite treba priletieť možno aj 2-krát za sezónu, alebo každý rok si zobrať nejakú časť tej Kréty spoznať. Možno jeden rok priletieť na tú severnú Krétu, pozrieť si naozaj ten sever, poprechádzať fakultatívne výlety, navštíviť hlavné mesto Heraklion, alebo prísť zase o rok na južnú Krétu, spoznať taký ten tradičný juh, takýto ten ekoturizmus ešte doslova, ako sa hovorí. Je to tam také, dá sa povedať, nepoškodené, ale tá infraštruktúra je vybudovaná, ale samozrejme tá, dá sa povedať, nechcem to zaviesť až tak, že to duchovno, alebo tá energia, ktorá srší z tej atmosféra z tej južnej Kréty, ktorá srší, tá vás absolútne, ako sa hovorí, dostane a zamilujete si ju. Čiže zase budete mať čas poznávať len to južné pobrežie. Čiže ja by som to tak rozdelil. Kreta je veľkým ostrovom, 5. najväčším ostrovom v Stredomorí, čiže treba si to tak na etapy rozdeliť. Ja by som tam najradšej každého poslal na mesiac, aby sa dali tam krásne chvíle. Presne, máme veľa klientov, ktorí chodia na Kretu aj niekoľko rokov za sebou a stále tam objavia a nájdu niečo nové, čo môžu vidieť a prinesú si krásne, nezabudnutelné zážitky. Okrem príjemných zážitkov z dovolenky si z Kréty môžu turisti a vaši zákazníci cestovnej kancelárie Hechter odniesť aj zaujímavé kulinárske skúsenosti. Tak aká je tá grécka kuchyňa? Tak ja pokladám grécku kuchyňu za jednu z tých najlepších kuchyň, svetových kuchyň, ktoré vôbec existujú. Kréta a symbolom Kréty ako také je vôbec olivový strom. V roku 2006 bolo sčítanie a bolo okolo 30 miliónov olivových stromov napočítaných. To znamená, každý Kréťan, ktorý tam žije, tak má buď menší alebo väčší olivový háj, ktorý samozrejme z ktorého produkuje potom olivový olej. Ja som aj pre ukážku doniesol vlastne niečo z tej gréckej kuchyne. Je to jednak vynikajúci extra panenský olivový olej, ktorý sa ešte vyrába tradičnou metódou na Kréte, alebo potom je to samozrejme grécka rakia, ktorá sa nazýva cikúdia. My ju nazývame možno nejakou tou vínovicou, je to vlastne vyrábané zo šupiek z hrozna. Mohli by sme sa ešte zamerať aj na to, že ak vaši turisti cestujú s deťmi, pretože spomínali sme, že sú tam fakultatívne výlety, čo s deťmi cez takúto dovolenku? Samozrejme, aj deti sa vedia zabaviť. To neznamená, že tie fakultatívne výlety sú zamerané len pre dospelých. Ja som spomínal napríklad lodný výlet na Granvúzu a do Lagúny Balos, absolútne vhodný pre deti. Takisto návšteva akvaparku, absolútne vhodné pre deti. Takisto lodný výlet z juhu, z južnej Krety na Preveli, je to cca tých 30 minút loďkou, je tam kúpanie, čiže deti sa vedia tiež zabaviť. Samozrejme, tí dospelí, alebo už možno od toho tínedžerského veku a vyššie, tak ich zaujíma aj tá história, takže tých by som zase navigoval do toho paláca Knossos alebo do vnútrozemia si pozrieť Festos, Gortys, Matal. Čiže pre každého klienta sú tie fakultatívne výlety pripravené tak, aby bol spokojný a samozrejme preferujeme ten slovenský výklad, čiže nášho sprievodcu posielame na tieto výlety, takže 100% servis. Takisto je aj výborná cena, nakoľko keď dieťa cestuje s dvomi dospelými osobami a je na prístelke, tak v podstate platí len cenu letenky a poplatky letiskové a tým pádom má všetky služby gratis. Ak sme zaujali našich divákov, tak môžeme povedať aj, kde nájdú podrobné informácie o práve nielen Kréte, ale všetkých dovolenkách, ktoré máte práve vo svojom katalógu na sezónu 2014.
Tak, je to jednak naša centrála v Nitre, takže tam určite, tam sú šikovné dievčatá, ktoré radi pomôžu. Samozrejme, jednak aj cez call centrum, telefónne čísla sa nachádzajú na webe alebo v našom tlačenom katalógu a potom sú to naše obchodné zastúpenia, teda naše značkové pobočky. To sú dve v Bratislave, v Komárne máme pobočku, takisto v Žiline, v Martine, v Banskej Bystrici, v Poprade a na východe v Košickej metropole, teda, alebo v metropole východu v Košiciach. Srdečne vás všetkých vítame. Vám ďakujeme za návštevu v našom štúdiu. Bola u nás Katka Zaďková. Ďakujem. A Peťo Pozníček. Ďakujeme. Ďakujeme aj my a tešíme sa na vás v lete na Krete. Dovidenia. Dovidenia.